Ale piče, zase som si zabudol dať knižku. Sa ukážte na celé nahrávanie. Takže žiadne neslušné výrazy ani nič podobné. To už po mne jebe. To bolo po tebe? Hej. Ale kde by? Z zadného diela. Au, ono to bolí. Môžeš ma vystriedať, Nergal? Pekne. Poď preč, zarazaš mi. Dobre, ja mizím. Daj tam všetky strany. Sa jej páčiš, počúvaj. Ma ľúbi. A ja ju. Ale no. Ale bojuje už.
Snowboarduješ? Nie. Len sa tak divno začala točiť, že neviem čo to je. Už ju potopte. Neborné, ja musím... Ne, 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 to nebudeme bordovať, to musíme... Ona mi nebordnula. Ale šajze, spomal. To je bazmej. Počujte, tie veci vyberem ja, dobre? Každému dá jednu tretinu. Ale ja som najrýchlejší, vyber to. No áno, presne práve preto, že ja som najrýchlejší a ak by nás niekto chytil, ja budem zdrhať po ja a vy ich pomaly. Ja vám to potom všetko v lato dám. Ja vám. Ale no, už sa. Dobre, je tam 4 Navigány, 32, 15 zlatých dukátov a Trimbeistern. Dobre, to môžeme zbrojiť. Vydáme sa koleze. Opravíme sa na mori. 28 oprav. Jak sa opravuješ na mori?